Koľko máte? Okolo 1000? 400? Dobrý deň, vážení spoluobčania. Všetkých vás srdečne vítam pri tejto veľmi krásnej a očakávanej príležitosti. A dovolte mi, aby som menovite privítal našich hostí, špeciálne pána ministra vnútra a podpredsedu vlády Slovenskej republiky Roberta Kaliňáka, pána poslanca Slovenskej národnej rady Tibora Glendu, pána Alexandra Niedleho, prezidenta Hasičského záchranného zboru Slovenskej republiky, pána Vendelína Horváta, generálneho sekretára dobrovoľnej požiarnej ochrany Slovenskej republiky, pána Pavla Nereča, riaditeľa Krajského riaditeľstva Hasičského a záchranného zboru v Nitre, pani prednostku okresného úradu, pani Helenku Bohátovú a všetkých príslušníkov dobrovoľného hasičského záchranného zboru. Vážený pán minister, vážení hostia, milé kolegyne a kolegovia, vážení spoluobčania, zišli sme sa tu z dôvodu, ktorý nás naplňa radosťou a zároveň hrdosťou na náš dobrovoľný hasičský zbor, ktorý v našej obci nepretržite funguje od roku 1906 a na ktorého činnosť sme všetci občania Semerova hrdí. Naši hasiči od najstarších až po tých najmladších nielenže dokazujú svoju odbornú pripravenosť a spôsobilosť úspechmi na hasičských súťažiach, a to na všetkých úrovniach až po Slovensku, ale naplňajú svoje poslanie aj v reálnom živote pri záchrane majetku a ochrane občanov, a to nielen v našej obci. Všetci sa pozeráme na toto krásne nové auto a pre našu ďalšiu činnosť nesmierne dôležité hasičské auto a musím si dovoliť povedať, že naši chlapci si ho zaslúžili. Hlavne svojou prácou. Chcem mene všetkých našich občanov vyjadriť obrovskú vďaku pánovi ministrovi a všetkým nesmierne dôležitým a zodpovedným ľuďom v procese rozhodovania o pridelení tohto krásneho vozidla. A dovolujem si ešte raz srdečne všetkým poďakovať.
Dovolím si teraz vyzvať pána ministra na pár slov našich hasičom a občanom. Ďakujem. Ďakujem pekne, vážený pán starosta, milí Semerovčania. Je mi naozaj veľkou cťou, že sa tu dnes s vami môžem stretnúť a veľmi pekne ďakujem aj za milé privítanie. Výborne sa k vám šoferuje. A hlavne takto na úvod ešte predtým, než sa začneme venovať hasičmi, viete, pre nás, čo sme celý týždeň v tom politickom bahne pokrk, tak nám nesmierne dobre padne aspoň na chvíľku sa stretnúť s normálnymi ľuďmi. Všetci vedia, že dobrovoľní hasiči sú tak trochu aj moja slabosť, a to najmä preto, že je to veľmi osobitá skupina ľudí, ktorí vo svojom voľnom čase na úkor svojich rodín, bez nároku na odmenu, nasadzujú svoj vlastný život, aby pomohli svojim susedom v obci, ale aj v ďalších obciach. V zmysle hesla, ktoré najčastejšie majú vyšité na svojich zástavách: Bohu na slávu a blížnemu na pomoc. Za to si ich musíme veľmi uctiť a preto by som rád povedal, že toto auto naozaj, podobne ako to povedal pán starosta, nie je možné v žiadnom prípade považovať za akýsi darček, ale iba za akúsi splátku dlhu za tie 10 ročia tvrdej driny, ktorú hasiči pre svoju obec tu v Semerove vykonali. To, že sa podarilo udržať tradíciu, vidím tu aj tých najskúsenejších hasičov, vidím tu aj strednú generáciu, aj hasičatá, najmladšiu, že v časoch, kedy nebola obrovská podpora obec cestou svojich starostov, cestou svojho obecného zastupiteľstva, ale hlavne ich osobným nasadením sa podarilo túto tradíciu udržať 10 ročia, ak dobre som počítal, v podstate už to bude 109 rokov. A to je niečo, čo sa veľmi ťažko naozaj vyjadruje slovami. Mladí by mohli pri dnešných príležitostiach robiť 1000 iných činností, napriek tomu sa rozhodli, že zasvetia svoj život tomu najkrajšiemu, a to je pomoci druhým. Čiže skôr by som sa mal dnes ospravedlniť za to, že ideme až tak neskoro, pretože toto auto si zaslúžili už o mnoho skôr, ale zároveň na Slovensku platí aj heslo lepšie neskôr ako nikdy, a tak som rád, že sme sa predsa len stretli. Chcem sa veľmi pekne poďakovať. Dnes je tu so mnou aj Tibor Glenda a chcem sa aj jemu poďakovať aj ďalším poslancom, pretože celý tento projekt sa mohol zrodiť len preto, lebo sme prijali úplne nový zákon o dobrovoľnej požiarnej ochrane, za čo sa chcem poďakovať. Tibor, veľmi pekne ďakujem, pretože hasiči si zaslúžili to, aby mali zakotvené tú svoju činnosť, tú svoju organizáciu aj v zákonnej podobe, a po rokoch sa im dostalo cti takej, akej si naozaj zaslúžia. Tento projekt sa dotkne viac ako 1400 obcí. Takmer 500 obcí dostane nové hasičské auto Iveco Dale. Ďalším 300 obciam zrekonštruujeme tú techniku, ktorú majú na podvozkoch Tatra, a ďalších 600 obcí dostane protipovodňové prívesy, ktoré pomôžu zvýšiť odolnosť celého nášho Slovenska proti povodniam a proti ďalším prírodným katastrofám, pretože počasie, viete, nás skúša čím ďalej tým viac, čím ďalej horšie. A tak musíme byť pripravení, a preto ak Slovensko má nejaký poklad, tak je to určite 100 000 hasičov dobre vycvičených, ktorí sú pripravení kedykoľvek pomôcť svojim najbližším, nielen tu, ale kdekoľvek na Slovensku. Hasickému autu sa zvykne želať, aby zhrzavelo v garáži. Čo by znamenalo, že nikomu sa nič zlé nestalo, nikomu voda do pivnice nenatiekla, ale život taký naozaj nebýva, vieme, že to presne naopak, a tak radšej milým hasičom a hasičkám zaželám, aby sa vždy z toho výjazdu vrátili živí, zdraví a bez zranení, aby šťastní boli tí, ktorým pomohli, pretože každý hasič už zažil ten pohľad, kedy sa človek odovzdá z dôveru do jeho rúk, že vie, že už horšie nebude, že mu odpadol ten obrovský balván zo srdca. A ten pohľad na tých ľudí, keď sa usmejú na to úľavou, je presne to, prečo hasiči svoju robotu robia. Naozaj sa chcem, milí semerovskí hasiči, vám za tú vašu tvrdú drinu za tie roky veľmi pekne poďakovať, že ste to udržali tu v obci, a verím, že toto nové auto takisto prispieje ešte k ďalšej motivácii a rozvoju vášho zboru. Veľmi pekne ďakujem ešte raz za milé privítanie. Ďakujem podpredsedovi vlády a ministrovi vnútra za jeho slova uznania. Teraz ho chcem poprosiť, aby do rúk veliteľa odovzdal kľúče od tohto pekného auta. Pán veliteľ, vystúpte.
Ďakujem. Kľúče sú v správnych rukách, no a na Slovensku býva zvykom každé jedno vozidlo uviesť do života. Takže chcem poprosiť podpredsedu vlády a ministra vnútra spolu s pánom starostom, aby toto vozidlo pokrstili hasiacím prístrojom značky Hubert. Je tam bezpečno? Môžeme strieľať? Dobre. No, mierim na čelné oky. To sme dali korpo. Pán veliteľ, veľký rozchod vozidlu a spravíme spoločnú fotku. Slnko nám svieti odtiaľ. Aspoň sa troška usmievajte. Usmievajte sa. Ďakujeme pekne. Vrátili sme sa vlastne do cvička, systému do cvičiek, je to vlastne tak. Oproti starými dekásom si pamätáte, čo je keďže to dvojtak, tak samozrejme základ je ten, že nastačenie, vnútrým nastačenie, keď máte vonku, vyťahnutý, tak treba si to vymyslieť, že ako vlastne ale keď už je v cykle, tak už je v pohode. Vlastne máte pre seba iba. Ešte aj jedna. Jedna zmena. Tak vybava, jak má byť. No a teraz vždycky väčšinou stopujeme, že ako rýchlo začnete húkať. Čiže už je to vaše obsadiť. Húkaj. Môže zostať.
veľké ešte nevymysleli. Bolo by si. Uživili, ale už 100 rokov, aj 200 sa uživilo veľa. To je tak, že... Ďakujeme. No? Idem, je tam, napíšem a hneď sa rádim. Nechal som tak, aby bolo. Tam už potom pôjdeme na to, jak... Chceš chodiť do školy, máš sa prídeť do všetkému. Áno. To je nastavené, vidíš? Čo je, kamera? Kamera, pozri, kde je nastavené. To je dozadu. Dozadu. No. Maťo, poď sem. Poď sem. Všetko dobre, nech sa vám darí, ďakujem.